Čaute, to je Fan TV a vítam vás v ďalšom videa a dneska tu je video, v ktorom sa s vami chcem porozprávať. A toto video bude o tom, že ja si zoberiem do prenajmu nejaký dom a tam budem bývať. Takže je možné, že sa sťahujeme do Anglicka, do našej typickej anglickej krajiny. A končím školu tu. Takže končím základnú školu, začínam od začiatku a možno, že začnem aj na strednej alebo na gymnáziu. Takže ak by ste chceli vidieť nejaké vlogy, dajte like, odber, komentár. Ak by ste náhodou chceli nejaké videá z Anglicka, alebo si vytvorím nový channel anglicky, tak dajte odber, napíšte komentár, lajkujte, odoberajte a majte sa. Čo to mám? Ak chcete video, že top 10 vecí, ktoré neznášam, top 5 vecí, ktoré neznášam na škole, tak dajte like. A ak chcete top 5 najlepších kombinácií jedál, dajte odber. Ak presiahneme výšku 200 lajkov, tak vám spravím buď ten, alebo ten top 5. Top 5. 5. Ak by ste chceli nejaké hudobné video, dajte like. Ak by ste chceli, že top 5 vecí, ktoré neznášam na GTA, alebo top 5 vecí, ktoré sa môžu stať pri nebezpečných veciach, ktoré ja robím veľmi často. Ak ste videli jedno z mojich dávnejších videí, či bola cigánka verovka, tak tam ste mohli vidieť Monster TVho a teraz Monster TV, s ním teraz nebudú veľmi vlogy, lebo my chodíme von iba takže na kofolu, na pitie, na hranie, proste normálne. Chodíme po svete, takže teraz nebudú vlogy veľmi často, ale môžem vám slúbiť, že vlogy budú, ale nie z Monster TV. Rozhodli sme sa, že budú vlogy, no najprv pôjde Minecraft, keď dostanem webkameru, tak budem Minecraft. Zatiaľ ešte nemôžem. No a uvidíme. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, komentár. Majte sa. Big up.